Ja vás vítam u ďalšieho videa, dneska budeme natáčať Roblox a budeme tu hrať takú Block Gambles a máme tu bloky, budeme tu takto spájať, jak treba toto. Chvíľku som to už hral, takže máme tu už niečo také nazbierané. Počkaj, za 2 milióny sa tu môžeme kúpiť, tak to za chvíľu budeme mať. Tak to sú kde máme tu? Bo ja si pamätám, že vtedy sme to ukončili. Tak Sam Bank. What the hell, no. Toto sem. Bože, to je úplne upokojujúce, jak to spojí. Teraz zase musím od nás spávať. No a tu mám 291. Bože. Ja musím ďalšiu 291 spojiť. Ale to mám hneď za chvíľu, takže pustiť to a zahod to. Bum. A tu je tá 748. Keby mi tu niekto išiel pomáhať, potom môže pomáhať. Oh yeah, boing. Ja budem mať nový blok. Nie, tam utekam. Ja budem mať nový blok. Yeah! A čo to je za blok? No, však to je drevo. Drevo je na nič. No, ale je dobré na kúrenie. To som chcel povedať. Ďalšie uspokojenie. Jak som tu tam headshotol? No ma hodil, že brom. Piu. Ale jedenka nemám. Not help me. Ja sa napíšem, že please help me. Aj hneď idem, že niekto mi pomôže. Please help me. Please help me. Please help me. Čo tu majú panakov? A čo som mal čakať, keď tu padajú ovečka je na K? Pills. Keby mi mohol pomôcť, ja mám tieto, viacej. Ja mám nápad, čo si musím vylepšiť. To je moja agentská základňa, takže tam ideme, broch. To je Leonko 04. Nemám Robuxy. Piu. Mne sa tu budú spávať samé dreva. Samé drevo. To je samé drevo z vodovodu. Miau. Si toto spojiť? Činko. Potrebujem získať 49k. Bank. A máme nový blok. To je iba bielý, ježiši. No, tak aspoň to vylepšíme. Sa to rýchlejšie spalnuje. Dropping.
Už máme 30k, tak to bolo rýchle. OK, už máme 200k. Jak sa mi to otočilo, počkaj, ja to hneď dám preč. Preboha, tu sú jaký, to ste nevideli, aký tu mám bordel. Ja tu mám vždycky bordel okolo seba. Takže tuto... Tak, potrebujeme 49. Za chvíľu to budeme mať. A tu nám rovno spadol blok. A počkaj, na čo to budeme robiť? Vyhod to. Dobre. Aha, to bolo... To bolo 10 000 IQ. To som nemusela ani vyhadzovať. Nie. To som chcel. Prečo to nemôžem chytiť? Ok, dobre, nemôžem sa o to rozprávať, prečo to nemôžem chytiť. A idem na 30-ko. Boj má nový blok. Boj. Tak to šťastne som tam skočil. Uhlie, fakt. Tak aspoň dáme toto vylepšiť. Ring. To musím tu všetko pospávať, to tu nemôžem nechať pre Boha. Koľko sa tu bude toho spája? Tu budem mať samé biele bloky pre Boha. Holandcom. Sto 190. Tak 109 som zapomínal. Bum. To musím zobrať. OK, beriem to. Tu, ja sa tu iba prejdem, nič nechcem. Chcem sa iba prejsť. Výborne. Tu odhodím. Odhodím. Tu asi ukončíme, lebo už to natáčam moc dlho. Počkaj, ešte tu klikáme. Počkaj. A už máme 1, 2. Budú spálnovať biele. Tak ešte chvíľku to tu vygandíme a už to ukončíme, lebo fakt už sa mi nechce, už to tu je úplne dlho. Už ma z toho boli chrbtica aj krk. Toto všetko pospájam, tuto. Čo som nebal ten biely. To som ušetril potvorím mojimi chodeniami. Tak tuto ukončím, lebo sa mi nechce, takže tu bol Grand Marker a ja vás uvítam u ďalšieho videa. Dajte like a odber a komentár a ahojte.